môže byť človek v tejto dobe zdravý a šťastný? Dnešný človek žije hekticky. Má smart mobil, smart domácnosť, stále mu niečo pípa, stále sa niekam ponáhla. Život je veľmi rýchly. Je zahltený informáciami, tie sa na ňoho valia zo všetkých strán, z médií, z internetu. A preto viac ako inokedy túži po jednoduchosti. Hľadá tú jednoduchosť. Hľadá ju v tomto kontexte v práci, v rodine, aj v stravovaní. Podľa Herbalife prieskumu Zdravie a šťastie bolo zistené, že narástla spotreba koktajlov nahrádzajúcich jedlo. Ľudia hľadajú výživu v jednoduchej forme, ktorá sa hodí do tejto hektiky života a hlavne dodá telu všetky potrebné živiny. Tiež pripraví si ho rýchlo, behom chvíľky. Takže dá do 2 deci vody, 2 odmerky sušených bylín, potrepe a zdravé raňajky sú hotové. Môže si ich dať v pestrých chutiach. Pre každého labušníka sa nájde príchuť. Na Slovensku máme 10 príchutí. Jedna lepšia ako druhá a hlavne človeka to zasíti a dodá mu to všetky potrebné živiny. Všetky tuky, bielkoviny, sacharidy, ktoré potrebuje, aj minerály a vitamíny. Volá sa to vyvážené stravovanie a nemusí počítať ani vážiť. Vyvážili to lekári spolu s vedcami a môže sa spoľahnúť, že 40% živín dostane na raňajky, keď si to dá, a 40% na večeru. A tým pádom jeho zdravie je zabezpečené výživou. Môže byť človek v tejto dobe zdravý a šťastný? Anka, spolužiačka z vysokej školy, moja dobrá kamarátka, uvidela môj výsledok a zatúžila po zmene. Ťažko sa jej uväzovali šnúrky, dýchčala do schodov, musela prestať chodiť po svojich milovaných horách i pustila sa do nášho programu zdravých raňajok a o niekoľko mesiacov Anka má minus 15 kg, už si zaväzuje šnúrky bez problémov, nedýchčí do schodov a chodí po horách so svojimi vnúčatami. Je zdravá, šťastná. Evka, tá prišla do nášho klubu zdravého životného štýlu z iného dôvodu. Potrebovala operáciu pohybovej sústavy. Lekár povedal, že bude operovať, ak zníži svoj Body Master Index na 35. Čože jej zostávalo? Pustila sa do programu zdravých raňajok veľmi svedomito a o 9 mesiacov už BMI bolo bezpečné na operáciu a dnes Evka je nielen rehabilitovaná, ale naspäť je v svojej hektickej práci. Gabika, tá prišla do klubu zdravého životného štýlu, aby si preštýlila postavu. Vždy bola energická, vysmiatá, veselá a teraz sa jej už ťažšie hýbalo. Pustila sa do programu zdravých raňajok, okamžite začala aj fit kluby navštevovať, kluby, školy stravovania. No a spomenula, že tie fit kluby na začiatku boli pre ňu dobrý masakér. Ale nevzdala to. Dokonca sa jej po pol roku stalo, že si zlomila nohu. To už mala minus 18 kg a veľmi sa bála, že priberie naspäť. Ona je dôkazom toho, že 80% výsledku je strava, 20% pohyb. Pretože 3 mesiace sa hýbať vôbec nemohla, ani postaviť na tú váhu. No a keď potom sa postavila na váhu, tak mala o 2 kg menej. Napriek tomu, že ju operovali a operovali jej do nohy železo, ktoré tiež je ťažké. Lenže Gabi zdravé raňajky a produkty Herbalife Nutrition používala celú dobu, pretože vedela, čo robí a čo jej to prináša. Teší sa zo svojich výsledkov aj my s ňou a pokračuje ďalej. Mnoho ľudí, keď rozmýšľa o zmene pre seba, tak chcú sa teda cítiť lepšie, vyzerať krajšie, mať lepšiu kondíciu. Ale tvrdia, že nemám čas. Ja nemám na to čas. No a pritom každý deň raňajkujú, musia si to navariť, zaberie im to 15 minút, kým to zjedia tiež nejaké, proste do pol hodinky to majú. A s našimi zdravými raňajkami za minútku zatrepe, za 2 minútky vypije, hotovo. A ktorí si myslia, že nemajú ani na toto čas, berú si to do auta alebo do práce. Nemám na to peniaze. Veľmi častá veta, ktorú počúvame, keď ľudia by to aj chceli sa pustiť do nejakého ozdravenia, ale si myslia, že si to nemôžu dovoliť. Opak je pravdou. Bežné raňajky, ktoré idú do obchodu a nakúpia si, tak ich vyjdú 3 až 6 eur. Lacnejšie to nebude.
naše raňajky výjdu 2,1 až 2,3 eur. To nehovorím o tom, že to nutričné zloženie je také, ako človek potrebuje, že tam majú to, čo telo potrebuje a funguje to na báze kalorického deficitu. Jednoducho bežné raňajky majú okolo 400-600 kalórií každé, aj tie s vločkami. A tie naše 117 kalórií, takže to je záruka, že ten proces ozdravenia, preštíhlenia funguje u každého jedného, ktorý to naozaj myslí vážne a pustí sa do toho. Môže byť človek v tejto dobe zdravý a šťastný? Ako sa to začalo? U mňa konkrétne. Uvidela som na Facebooku túto fotku mojej kamarátky, zmenila svoju postavu a má minus 12 kg. Takže z takej mama Kami, ako ona hovorí, odrazu krásne čehličky na bruchu. Bola som očarená, moje ruky okamžite vyplnili formulár. Ona som ňou robila wellness analýzu. Pochopila som z toho, že Martina tomu rozumie. Ona vie ako na to, ja zasa viem poslúchať. I pustila som sa do toho. Takže takto som vyzerala pred tými 3 rokmi. Ja som mala rada pohyb, chodila som plávať, chodila som aj na túry. Pri konci som sa nevedela vytiahnuť na jeden kopec. A vtedy som videla tú fotku tej mojej kamarátky. Chcela som schudnúť 5 kg, pretože vtedy som sa dobre cítila, keď som mala 5 kg menej. To sa stalo za 2 mesiace. Veľmi rýchlo. Ja hneď som bola v škole stravovania, maratónov, formovania tela. A cvičiť som ani necvičila, pretože sa mi nechcelo, aj nedalo. No ale potom, ako odišlo tých 5 kg, do mňa vstúpila taká energia, ktorú mám doteraz a výrazne sa mi zlepšilo aj zdravie. A rok som bola takto, minus 5 kg. A potom zrazu som počúvala tých ľudí a pochopila som, že ono to môže ísť ešte ďalej. Takže na ďalší rok zišlo ďalších 5 kg a inšpirujem svojim výsledkom ľudí, ktorí sa ku mne pridávajú a sú spokojní a šťastní. Môže byť v tejto dobe človek zdravý a šťastný? Moje klientky Janka, minus 10 kg, Margitka, minus 8, Dánuška, tiež tak. A to je len ukážka tých 10 spokojných ľudí. Môže byť v tejto dobe človek zdravý a šťastný? Život je krásny, život je vzácny, život je dar pre nás.